Zdravím vás ľudia pri novom videu. Dnes som si pre vás prichystal balistickú vestu sovietskej výroby 6B2. Mám tu dve, jedna je originál a druhá je replika, ktorú vyrábam ja. Povieme si niečo o histórii, ako vznikla, kde sa používala a nejaké jej technické prvky a potom vám ukážem tú repliku, ktorú vyrábam a ako to celé vyzerá. Písal sa rok 1953-54, kedy na podnet vojny vo Vietname Sovieti začali vyrábať vlastnú balistickú vestu kvôli Američanom, ktorí už nejakú mali. Vyrábala sa vesta 6B1. Táto vesta bola uložená do skladov a v prípade konfliktu, že sa vytiahne. Konflikt prišiel v roku 1979 intervenciou sovietských vojsk do Afganistanu. Preto začali tieto vesty vyťahovať a tam sa zistilo, že táto vesta je ťažká, je v nej teplo a je strašne veľká. Preto začali hneď formovať novú vestu. Na podnet hlavného konštruktora Juraja Germanoviča Ilieva sa začala vyrábať vesta 6B2. 10. februára 1980 boli vyrobené prvé vzorky a začali sa testovať. Už v roku 1981 bola zavedená a začala sa vyrábať. V priebehu celej výroby stále sa zdokonalovala, takže preto sa môže stať, že niektoré tie prvšie série boli troška inšie ako tie neskoršie. A v podstate od 82. roku celá armáda v Afganistane začala mať tieto vesty. Začali sa vo veľkom vyrábať, začali sa zavádzať a začali sa používať. Pri rôznych testoch a používaní tejto vesty sa zistilo, že dokáže zachytiť 100% čerepín a 42% striel. Čiže vtedy sa kladol dôraz väčší na ochranu pred čerepinami, pretože to bolo akože pre vojako väčšia hrozba ako streľba. Takže tu máme originál vestu. Vyrábala sa z aramidových vlákien, ktorých bolo 30 vrstiev, na ktorých boli použité titánové platy o hrúbke 1,2 mm. Ja tu mám aj repliky platov, ktoré vám ešte bližšie ukážem. A ide o to, že vnútrajšok bol vyplnený tými platmi, ktorých tam bolo dohromady 25. Predu ich bolo 13, dozadu ich bolo 12. Je tam jeden taký srandovný podnet, že keď tú vestu prvýkrát videli, tak si mysleli, že bola vyrobená v Československu alebo niekde vo Varšavskej zmluve, pretože vyzerala moc moderne na Sovietský zväz a pochybovali, že to niekto vymyslel v Sovietskom zväze. To je iba taká zaujímavosť. Takže vyrábala sa v dvoch veľkostiach, roz 1 a roz 2. Toto je veľkosť 1, tá dvojka bola o niečo väčšia a ten systém je taký pomerne jednoduchý, ale účinný. Takže na ramenách bol suchý zips a poistené to bolo popruhmi, ktoré sa povoľovali a tým ste si nastavili výšku, kde ste potrebovali a pás sa zapínal na suchý zips. Toto zapínanie na boku nebolo až tak moc veľa regulovateľné, takže do určitej miery ste si ju dokázali stiahnuť, roztiahnuť. Ja mám vnútri dané platy, ktoré sú repliky, ktoré používam aj do tých replik, čo vyrábam. A tuto proste keď väčšinu tých vest, ktoré zoženete, tak sú bez tých platov, pretože sa to predáva bez platov. Jednak je váha, druhá je, čo som počul, tak je to zakázané predávať s tými platmi. Takže mám tu repliky tých titánových deštiček, oni sa vyrábali z 1,2 mm hrubého platu, ja ich robím troška hrubšie, aby mali väčšiu výdrž, pretože sú predsa len vyrobené z 3D tlače a je to plast. Takže máme tu krajné, tie sú v rohoch, väčšinu dolu, hore. Mám pravý a ľavý a toto je spodný plat, ktorý na samým spodu vo veste. Je iba vpredu. A tieto je klasický štandardný plat, ktorých je tam najviac. Tu vám ukážem obrázok, ako sú tie platy uložené vo veste. A je ich tam celkovo 25. Na svoju dobu tá vesta bola pomerne moderná, účinná a funkčná, čo bolo presvedčivé a vojaci ju aj nosili, že to nepovažovali za zbytočné. Je to jedna z najpoužívanejších vest v Afganistane. Skôr bola aj najrozšírenejšia. Potom v roku 1983 sa zaviedla 6B3, ktorá mala nahradzovať túto 6B2 a bola zase lepšia oproti tejto a zároveň boli na nej integrované aj sumky a o video 6B3 som točil, ktoré si môžete pozrieť. No, my sa teraz pozrieme na tú repliku. Takže toto je replika, ktorú ja vyrábam. Snažil som sa vždycky zohnať nejaký ten najpresnejší materiál, ktorý sa dá zohnať. Prekvapivo sa mi podarilo zohnať tento, tiež je to polyester, čiže je to umelina a to tkanie je oproti tejto veste dosť podobné, len táto je taká drsnejšia, nie je to také jemné, takže to spracovanie je troška modernejšie. Väčšinu tých vest bolo v týchto olivových farbách a vekom a používaním vybledli, takže ja to mám urobené tak, ako vyzerala úplne nová. Tie sú tam imitácie platov, ktoré sú vidno zozadu. Môžete vidieť upevnenie tých popruhov, tuto sú také prevleky, cez ktoré sa dával opasok. Vo väčšine prípadoch sa aj tak nepoužívali, pretože na tých pôvodných vestách sa veľmi rýchlo utrhli. Zapínanie na suchý zips. Prehodilo sa to cez hlavu, jednoducho sa to zaplo na bokoch.
Toto je veľkosť 1, ja veľkosť 2 zatiaľ nevyrábam, pretože nemám presné rozmery, takže chcel by som to potom neskôr zdokonaliť a začať vyrábať aj 6B dvojku vo veľkosti 2. Tá veľkosť 2 je pomerne väčšia. Takže keď zoženiem priame dobré rozmery také ako majú byť, tak začnem vyrábať aj dvojku rost 2. Zatiaľ tu máme jednu kosť, tu je vidno tie platy, aj na chrbte sú. Ja som videl, že repliky sa vyrábajú v Číne a na AliExpresse sa dajú kúpiť, lenže ten dizajn, ten rozmer a ako sú zrobené sa mi extrémne nepáčil. Tie 6B3 čo robia sú v pohode, ale tie 6B2 sú otrasné za mňa. Preto som sa pustil do vlastnej repliky a chcel som, aby to bolo čo najpodobnejšie. Preto som skopíroval tento originál a začal som robiť repliky podľa toho originálu. Je to snáď dodržané najviac, ako sa len dalo. Robil som, čo sa dalo. Všetko snažil som sa zháňať, bohužiaľ. Najväčší problém je vždycky s tými materiálmi, pretože keď chcete dodržať ten presný materiál, jednak sa už tá technológia nepoužíva, pretože je modernejšia technológia a tie materiály sú už o mnoho lepšie, aj pevnejšie, aj všetko, takže sa to nedá dodržať, aby to malo rovnakú štruktúru. Preto sa mi podarilo zohnať tú najbližšiu formu materiálu, aká sa dala. Aj tie repliky zo 6B3, čo sa predajú na AliExpresse, sa z toho vyrábajú, pretože som to porovnával a pomerne je to rovnaké. Celý ten dizajn je dodržiavaný tak, ako by mal byť. Dúfam, že sa to celkom podarilo. Oproti tejto vesty je o mnoho ľahšia. Reálna vesta váži okolo 5 kg, 4 až 5 kg. Záležalo na veľkosti a sérii výroby. No a táto vesta váži okolo 2. Nejakí vybraní ľudia, ktorí mi hovorili o tom, že by chceli oceľové platy, možno niekedy aj to by som skúsil, ale zatiaľ sa do toho nechystám. Snažil som sa dodržiavať čo najviac, ako sa dá k realite, takže platy sú tu dodržané, výplň je urobená z peny, bohužiaľ 30 vrstiev nejaké latky na zháňať to som ešte troška neskúšal, takže som to musel nejako oklamať a snažil som sa, aby tie vesty vyzerali čo najreálnejšie. Originál sa zapíša rovnako, tu je vidno, že šetrili materiálom, takže zošili dva odrezky dohromady, aby sa dal spojiť a ušiť z toho ešte zvyšok vesty. Toto je originál. Jediná vec, čo sa mi ešte nepodarilo, tak napodobniť je tá váha. No. Toto keď zavesíte, tak vidíte, že to krásne visí a nie je to také ľahké. Takže tá váha to ťaha do dola. U týchto vest ona je o nejaké to kilečko ľahšia. Je to urobené tak, aby to vyzeralo čo najreálnejšie. Dúfam, že niektorí zákazníci spokojní, zatiaľ som to šil pre nejakých ľudí. Jeden pán z Poľska, ktorý majú klub, mi pomohol vytvoriť tie platy, dokonca mi dal všetky možné inštrukcie o tým, lebo tú 6B2 rozoberali a ako to má byť šité a podobne vnútri. Ja som mal aj tú svoju rozbratu, keď som tam vkladal tie platy, takže som mu potom sa snažil aj opraviť, aby vyzerala pokope, lebo bola v strašne dezolátnom stave, takže sa dala nejako dokopy a dal som tam tie platy, aby to malo ten look, pretože sú aj možnosti vyrobenia bez platov, ale tá vesta je vidno, že je bez platov a toto na tých fotkách je väčšinou vidno, keď sa pozriete, že ako ju majú zapnutú, tak ten obrys tých platov tam je vidno. Preto som chcel dodržať aj tie platy a dodržať všetky tie možné veci, že keď to oblečete a podobne na sebe, tak to bude hádzať stále ten výzor tej originál vesty. Nie je to 100% bohužiaľ, ale je to to najbližšie, čo sa mi podarilo vyrobiť, tak dúfam, že sa ten výzor bude páčiť. Teda pádali niekoľko otázok, že ako to vlastne vyzerá, tak som vám to ukázal aspoň na videu, tú vestu a nejaké bližšie fotky som aj zverejnil na svojom Instagrame a Facebooku. Vzadu tie platy sú naukladané pozdĺžne a tieto sú na stojaka, pretože je to užšie, takže sú. Takže ten plat je na šírku, má 12 cm, na výšku 10,5 cm, takže tuto tie vrchné platy sú naukladané na vrch, na stojaka a tuto sú na ležatru, pretože je to širšie. A toto sú tie platy, ktoré sú na krajoch. A tento plat jediný je tuto dolu. Preto sú tam tie odrezané rohy. V prípade, ak by ste mali nejaký nápad, ako to lepšie zrobiť, tak by som sa do toho pustil a ešte to vylepšil. Už som šiel niekoľko týchto modelov a vždycky som sa to snažil nejakým spôsobom vylepšiť. Nakoniec vznikol tento posledný model, čo mám tu v rukách, ten je ešte teplý, bol včera ušitý. Tak dneska som sa rozhodol, že vám ho predstavím, že ako to vlastne vyzerajú tie repliky. Teraz poslednú dobu šijem, takže budem asi točiť viac videí toho, čo šijem, aby som vám ukázal, čo vlastne šijem a ako to vyzerá. Takže to je jeden z tých prvých výrobkov, čo som ušil a teraz vám budem
postupne sa budem snažiť natočiť nejaké video o tých replikách a ich reálnych predlohách. Tak dúfam, že aj tento štýl videí vás zaujíma. Takže máme tu originál a repliku, podľa mňa sa celkom ešte tak podarili v rámci možností a môžete mi dať vedieť do komentára, čo si to myslíte a či sa vám bude aj do budúcna páčiť tento typ videí, prípadne nejaký komentár, like, odber, všetko poteší. Dúfam, že som rozšíril nejak možnosť reenactingu a zoznanie tejto vesty, pretože dnes už tie vesty začínajú byť čím ďalej drahšie a sú celkom žiadané, tak aspoň touto formou som dúfam nejako prispel. Ďakujem vám za pozornosť, majte sa krásne a čaute.